Vážni priatelia, príjemné poobede vám prajem s novou reláciou do hĺbky spaly. Obsahom viacerých týchto epizód alebo sérií bude hlavne to, aby sme sa bavili o niečom inom ako o mafii, s ľuďmi, ktorým záleží na tom, kde žijú, v akom prostredí žijú, akí ľudia ich obklopujú. A hlavne, aby sme si vypovedali veci trošku inak, ako sme zvyknutí. Ja som veľmi hrdý a šťastný, že premiéra sa uskutoční s veľmi významným hosťom a jeho meno je pán Vladimír Bizoň. Vitaj a ďakujem ti za to, že si prijal pozvanie. Zdravím vás, dievčatá a chlapci. Aj keď som pre mnohých verejne známa osoba, patrí sa aspoň stručne predstaviť sa. Ako už Pali spomínal, volám sa Vladimír, priezvisko mám Bizoň. Titul inžiniera som získal absolvovaním vojenskej leteckej školy s červeným diplomom v roku 1985. 28. septembra, teda asi 2 dni pred voľbami, dokončí moje telo 70. obeh okolo Slnka. To sa však vôbec nechválim, skôr sa sťažujem. Veľkú časť svojho života v tomto tele som strávil ako profesionálny vojak a po 27 rokoch leteckej služby som bol ako pilot prvej triedy a inštruktor za všetkých poveternostných podmienok vodne i v noci na vlastnú žiadosť v hodnosti podplukovníka prepustený do zálohy. 31. augusta, čo znamená za pár dní, to bude už 25 rokov, čo si užívam slobodu a robím len to, čo chcem, koľko chcem, kedy chcem, kde chcem a s kým chcem. Jednoducho robím, čo viem a hlavne to, čo ma baví. Predovšetkým šírim o svetu, aby bolo čo najviac ľudí schopných racionálneho hľadiska na dianie okolo seba. A takto chcem prispieť v ochrane duševného zdravia na našej krásnej modrej planéte. Ako pilot vo výslužbe mám však dostatok času sledovať vývoj nielen domácej, ale aj globálnej politické situácie a preto vidím potenciál zásadného mocensko-politického zlomu. Mojou ambíciou je v rámci svojich možností prispieť k úsiliu duševne zdravých bytostí konať v prospech Slovenskej ľudovej pospolitosti. To si všetko vyžaduje dôslednú zmenu paradigmy, čiže všeobecného náhľadu na aspekty našej existencie a preto hľadám spojencov na presadenie razantnej zmeny spravovaní našej vlasti. Dnešnou témou má byť šokujúca pravda o psychológii a psychiatrii. To si vyžaduje prístup presne podľa štúdijnej technológie a tak teda začnem definovaním pojmu psychiatria. Slovný základ pochádza rovnako ako slovo psychológia z gréckeho slova psyché, čiže vo význame duša. Podľa stavby slova psychiatria znamená liečenie duše a analogicky aj psychológia štúdium duše. To je pekná teória však. Ako sa to prejavuje v praxi? Už v roku 1879 nejaký nemecký vedátor, volal sa Wilhelm Wundt, na univerzite v Lipsku začal tvrdiť, že skúmanie duše alebo ducha je márne, pretože človek je jednoducho len ďalšie zviera, čiže len ako zviera ho možno študovať. Založil experimentálnu psychológiu a propagoval ju ako nezávislú vedu, samozrejme v úvodzovkách. Takto boli vytvorené základy pre psychiatriu, ako ju dnes poznáme. Je však dôležité si uvedomiť, že psychiatria vedou nikdy nebola a do radov medicíny sa otrela až v polovičke 50. rokov minulého storočia po tzv. Akcii Paperclip, čo je však téma na špeciálnu prednášku. Pravdou je, že na spoločenskej úrovni takmer neexistuje nejaká problematická oblasť, do ktorej by psychiatria neprenikla. Starostlivo propagovaný obrázok láskavého chlapíka s fajkou v ruke, múdro prikyvujúceho na znak pochopenia, je však tak blízky realite, ako drogami navodená halucinácia. Pred verejnosťou je napríklad starostlivo zamlčiavaný fakt,
že alkaloid, známy ako LSD, je silná halucinogénna droga a z chemického hľadiska je to dietylamid kyseliny lysergovej. Bol na požiadanie psychiatrie v roku 1938 syntetizovaný švajčiarskym chemikom Albertom Hofmannom vo firme Sandoz Laboratories z Bazilei. Masívny výskum účinkov LSD na ľudský organizmus publikoval anglický psychiatr Humphrey Osmond. Skúmali jej vplyv na pacientov trpiacich schizofréniou a experimentoval aj s jej použitím pri liečbe alkoholizmu. Následne, pod zámienkou podpory tvorivosti a rozšírenia vedomia, sa začala používať masovejšie v mnohých pracovných odvetviach, hlavne v umeleckých kruhoch. LSD sa postupne stával drogou tzv. Hippies, v jazyku nášho kmeňa známych ako deti kvetov, v dôsledku jeho aplikácie vo veľkom meradle na festivale Woodstock. To je však tiež téma na samostatnú reláciu. Až príliš často sa vo verejnosti používa pojem vymývanie mozgov. Treba vedieť, že pojem tzv. Vymývania mozgov bol v publicistike zavedený trikom psychiatrické pavédy, ktorá ho na zakrytie svojich škodlivých činov podhodila novinárske branži, no v skutočnosti sa tak nazývala influčnícka prax. Len málo ľudí vie, že kdesi medzi chirurgické operácie a priamu hypnózu bez fyzickej bolesti je možné zaradiť zákernú formu narkosyntézy, čiže hypnózy spôsobenej medikamentami, počas ktorej pacient pod vplyvom medikamentov v hlbokom spánku podstupí tzv. Psychoterapiu. Podstata slova alebo časť slova narko je skratkou pre narkotikum a syntéza znamená spojenie oddelených zložiek vnímania alebo myslenia do celku. Psychiatri počas druhej svetovej vojny používali medikamenty, aby znova v úvodzovkách scelili rozháraného alebo zlomeného vojaka. V čase vojny drogová hypnóza nevyžadovala súhlas človeka, takže nadrogovaný môže prijať hypnotické príkazy od operátora a po prebratí ich bude nasledovať. Očividne je to zákerný zásah do mysle človeka, ktorý ani nevie, že sa mu také niečo stalo. Neskôr napríklad aj veterán tajnej služby, či inak zaslúžili jedinec, po narkosyntéze dostal pečiatku, že v úvodzovkách má mozog dôkladne vyčistený a je znova špeciálne použiteľný. Koniec úvodzoviek. Takže v skutočnosti žiadne vymývanie mozgov neexistuje. Ide v podstate o nezvratnú zmenu v pamäťových bunkách mysle človeka pod vplyvom psychiatrickej drogy. Pre lepšiu predstavu uvediem príklad. Ak vnímame našu myseľ ako ideálne fungujúci počítač, ktorého výkonnosť sa môže strácať len pod vplyvom tzv. Vírusov rôzneho účinku a rozsahu, tak za najničivejší trojský kôň môžeme považovať z tohto hľadiska aplikovanie drogovej hypnózy. V bežnej praxi je treba pod pojmom vymývanie mozgov chápať sústavné získavanie jednotlivcov i skupín k prijatiu určitej politickej, nacionálnej, náboženskej alebo inej doktríny, spravidla vo forme prevýchovy v intenciách stranickej ideológie za súčasnej blokády objektívnych informácií. Takmer vždy ide o cielenú indoktrináciu. Dá sa konštatovať, že psychiatria je problémom a nie riešením, pretože za účelom legalizácie drog, čiže povolenia ich užívania, vytvára natlakové skupiny, ktoré šíria fámy typu páčiť marihuanu je v poriadku, žiadna závislosť nehrozí. Aj kvôli tomuto hroznému faktu už roky šírim o svetu, pretože stačí sa pozrieť na účel hoci ktoré ligy v úvodzovkách v Slovensku, či už proti rakovine, ligy za duševné zdravie a tak ďalej. Za každou nakoniec som vždy našiel psychiatriu. Áno, psychiatriu, tú pavedu, ktorá nenapraviteľne škodí ľuďom s narušeným duševným zdravím, podávaním psychofarmak, elektrickými šokmi a zásahmi do mozgu, čo nenapraviteľne poškodzuje myseľ bytosti, ktorú majú v pazúroch, v takom rozsahu, že v aktuálne používanom tele už nie pomoci. Psychiatria nemá
preukazateľne žiadne výsledky. Samozrejme, že vždy sa nájdú peniažky na mediálnu kampaň a masírovanie verejnej mienky o jej vyššie nešpecifikovaných prínosoch. Pri hľadaní rozdielu medzi psychiatrom a psychologom sa stačí pozrieť na základný fakt. Tieto pavedy s písmenkami psych v názve operujú na falošných materialistických informáciách o človeku, a to aj napriek tomu, že o tom, čo mysel robí telu, už aj vrabce čvírkajú od polovice minulého storočia. Aké by to bolo krásne a jednoduché, keby psychiatri robili psychologické rozbory. Problém však je v tom, že máme aj psychologov, aj psychiatrov. Takže potom máme psychotikov, aj psychopatov. Tlačíme do nich antipsychotika, aj psychoanalytika a tak ďalej. Toto je šialený kruh. A pritom stačí tak málo. Masovo aplikovať modernú vedu o duševnom zdraví. Záverečná otázka úvodnej časti prednášky znie: môže to byť náhoda, že za všetkým zlom na našej krásnej modrej planéte spravidla nájdem psychiatriu? Vladimír, ďakujem ti za vlastne také priblíženie psychiatrie a toho, čo sa reálne hovorí a reálne aká je realita. Ale ono sa to dotýka v podstate každého človeka, i keď si to veľmi neuvedomuje, lebo títo pseudopsychiatri sú v náruči iných, ja poviem, že vlastne ľudí, ktorí majú skutočne tie rôzne problémy a snažia sa pretlačiť to, aby jednoducho cez nich bolo všetko odsúhlasované, prijímané. V podstate aj teraz ten náš prezidentský palác reálne viac prepúšťa ľudí, ktorí pracujú s drogami, ako povedzme sa marihuana, to je droga. A ono sa to snaží pretlačiť, aby to bolo všetko akceptované. Na jednej strane sú aj nejaké také CBD oleje, látky, ktoré obsahujú už ten kanabis, marihuanu. No a ono je to vlastne všetko spojené s politikou a s tým šedým pozadím. Je to tak? Presne ako hovoríš, psychiatria sa dostala k veľkému vplyvu na mocenské štruktúry po tzv. Druhej svetovej vojne. Oni sa dostali veľmi vplyvným ľuďom v americkom kongrese a vlastne sa presadil ich tlak, aby sa mohli používať ich zvrátené úvahy napríklad ako posudky pre súdne konania. A rôzne súdne nápravy. Dneska si veľa ľudí ešte stále dokáže pripúštiť myšlienku, že keď má niekto problém, treba hodiť do pazurov psychiatrie. To je veľký omyl. Ak niekto má problém, tak treba sa najskôr pozrieť na prostredie, v ktorom žije, aký je jeho zdravotný stav. To ten človek má za sebou a v tomto okamihu zlyhávajú jeho najbližší, jeho prostredie. Za ďalšie, mnoho verejných činiteľov sa odvoláva, že keď bude treba, dáme ho na psychiatriu. Alebo že psychiatria ho to vyrieši. Alebo že v Pezinku je cajla. A takéto odkazy, no proste všetko falošná informácia. Áno, a mňa ešte z našich prípadov dosť zaráža to, že v podstate tieto kriminálne skupiny si doslova objednávajú likvidácii protivníkov, obetí, tým, že vlastne objednajú si u svojho psychiatra, súdno-znaleckého a podobne, posudok, ktorý vlastne tú obeť zničí. Pošľajú tam na liečebne, zničia ju, zbaviajú z tej spôsobilosti. Proste toto sú ich také praktiky. Vlastne... Názorným príkladom toho, čo spomínaš teraz, Pálko, bola Janka Teleky. Oni ju vláčili po psychiatroch, súdili sa s ňou, proste robili s nej zločinca, kriminálnika, len preto, že bola nepohodlná. Ja som to zažil napríklad v Košiciach, mali sme tam výstavu o psychiatrii, sme otvorili a prišli ľudia, ktorí si to pozreli a upozornili ma, že momentálne ich priateľka je v nemocnici na psychiatrii oddelená od svojho dieťaťa krátko po pôrode.
No samozrejme, že nebolo viacej treba, hneď som sadol do aeroplánu svojho malého autička Áno. a išiel som do tej nemocnice preveriť situáciu. Stretol som sa s ňou. Videl som, ako to je. Ukázalo sa, že vlastne ona kedysi sa nechala na dôchodok odstaviť. Niekto je proste takú hlúposť poradili, že ak chceš mať nevyvratiteľný dôchodok, daj si dôchodok s psychiatrickou diagnózou. Také to urobili. Detsko sa jej narodilo, bolo zdravé, krásne, vyvinuté. Tak babu hneď chmatli, dali ju na psychiatrické oddelenie a dieťa dali okamžite do detského domova. My sme na to prišli, tak sme urobili súdne rozhodnutie v podobe 30. ešte volalo predbežné opatrenie, teraz sa to už volá neodkladné opatrenie. Áno. Čiže zakázali sme súdnym výrokom ju to dieťa nejakým spôsobom buď adoptovať, alebo niekomu posunúť. A ju som na vlastné riziko z tej nemocnice uniesol. Sa proste dohodli, že bude v tom čase na tom mieste, už som tam išiel mojím autom, na tom mieste vzadu, kde sedela ona, som mal zavesenú modrú uniformu. Tak celé tým sme prešli bez problémov, videli, že mám tam uniformu, myslel som nejaký policajt. Dal som mu, ubytoval som mu na mieste, kde ju nemôžu hľadať. A nejaké 3 dni proste bola tam chránená, kým som nezašiel za riaditeľom tej psychiatrie, ktorá ju tam ubytovala. Náš to bol všeobecný uznávaný štátny odborník na psychiatriu. A vybuchal som z neho, proste po faktoch som z neho vytlačil prepúšťací lekárskú správu, že ju prepúšťa do domáceho liečenia, že proste nie je dôvod, aby bola ďalej tam ubytovaná. To je skvelé. Takže vlastne ty si ju zobral na revers, ako sa hovorí. A... Ja som ho uniesol, normálny sprostý únos. No však on ju tam ale to je ležali jediný bez súhlasu, spôsob. chápeš? To je jediný spôsob, ako v podstate sa dá brániť momentálne proti takýmto praktikám. Ale ja poznám mnoho spôsobov rôznych aktivistov, ktorí doslova ľudí ako keby nabádali robiť takéto veci. Vieš, proste jednoducho zober si aj súčasné, čistý prípad Jankovská, ona sa tvári, že je taká alebo onaká, ale to je čistá vypočítavosť, pričom jednoducho naťahuje čas a chce vlastne dosiahnuť to, aby sa zmenila vláda a bola v poriadku. A toto je vlastne ten spôsob, ako vlastne oni uvažujú, povedzme, že to sú tí šmejdi a spolu s psychiatrami oni si zabezpečujú aj deti, aj čokoľvek, jednoducho oni robia z ľudí fakt už úplne, že potom chodiace ničoty. Proste oni ich nadopujú liekami a tým vlastne ten človek končí. Áno, v tomto tele už mu nikto nepomôže. Mne sa tieto informácie o psychiatrii dostali pred moje hľadisko. Aj v tom prípade ja som bol vojenský pilot a keď som mal zdravotné problémy a nevedeli mi to nájsť, aký je dôvod, čo si sťažujem, tak ma pohodili aj psychiatrovia. Tam som videl, že vlastne on mal jediný účel dostať do mňa nejaké drogy. Tak mi predpísal niečo, ja som to formálne aj zobral so sebou, ale som to neužil. Áno. A odtedy som mal veľkú vlastnú osobnú skúsenosť, že psychiatrom sa nedá veriť. Ja to aj teraz hovorím ľuďom, psychiatrovi a politikovi. Politikovi a tomu, čo hypnotizuje, hypnotizerovi, sa vyhýbaj najväčším oblúkom, ako sa dá. To sú proste, oni spôsobujú v našej mysli také zmeny, ktoré nedajú sa bez odbornej, dobre trénovanej pomoci odstrániť. A na to nemá medicína žiadne páky, to je proste niečo čo málo ľudí o tom vie. A tieto poznania, tieto vedomosti vo mne vlastne vyvolali takú ochotu sa zapojiť napríklad do prvýkrát, keď bola v Slovensku robená v Bratislave výstava o psychiatrii. Tam sme to mali normálne v centre mesta, na SMPčku, hore na poschodí, jak kedysi bolo prokletie dobre kuže. Tam na posledí sme to mali nainštalované a robili sme tomu takú prirodzenú propagandu. Otáčiky sme rozdávali, ľudí sme tam pozývali, vodili sme ich dnu. Výstava mala taký úspech, že mladí ľudia tam pred každým monitorom bolo ich 14, sedeli tí ľudia a niektorí aj stáli, proste aby to mohli si pozrieť, aby sa tam nezdržiavali. Dosiahli sme svetový rekord v počte účastníkov. Wow.
v celej histórii tej výstavy, ale preto nosím často na krku medailu, že som majster sveta počte účastníkov na psychiatrii. No, táto výstava, či ona mala názov, že psychiatria, pomoc alebo hrozba, tak rozvírila verejnú mienku, že tam chodili v skrytosti aj psychológovia a psychiatri si to pozrieť. Konkurencia. Áno, proste oni museli ako žasli, že čo všetko tam sa dá na tých videách vidieť, a ešte tam bola obrovská zostava panelov, na ktorých boli nainštalované v našom jazyku fakty, obrázky. Takže ten, kto raz prešiel touto výstavou, ten určite už nikdy sa nenechá nabalachať v psychiatrii. A vieš, čo ma zaujíma, že vlastne, kde bol u teba ten zlom, že si sa začal venovať v podstate tomuto pohľadu do duše iným spôsobom, lebo predsa len byť bojový pilot, vojenský pilot a zrazu vlastne riešiť úplne iný smer života, kedy nastala tá zmena? No, tak teraz si ma dotlačil do odpovede na dosť intimnú otázku. Ja som po odchode z armády v podstate prišiel do úplne iného sveta, kde už sme neboli držaní v zlatej klietke a s veľkými výhodami, čiže som sa musel proste nejakým spôsobom zaradiť do bežného života medzi tzv. Smradlavých civilov, ako sme ich nazývali. A tedy som si uvedomil, že vlastne môj život nie je tak dobrý, ako by som chcel, že niektoré veci proste mi nedávajú zmysel. Začal som snoriť, že vlastne ako toto funguje a prečo sa mne stávajú veci, ktoré nechcem. A dlho by to trvalo, kým som objavil možnosť ísť na taký špeciálny seminár, kde sa 3 dní robila prednáška, robili sa nácviky, robili sa demonštrácie o tom, ako funguje ľudská myseľ. Za tie 3 dní som ja v podstate získal toľko informácií o fungovaní človeka, o jeho skutočnej podstate, ako za celý svoj predchádzajúci život dohromady. A to mne vlastne otvorilo oči a preto som si uvedomil, že ľudská bytosť je ľahko zraniteľná, pokiaľ je dezorientovaná, dezinformovaná. Áno. A ako náhle vie, kde je sever, tak už nemôžno tak ľahko manipulovať. Tohto 3-dňového seminára alebo kurzu mám 2 základné poznania. Za prvé, človek je v podstate dobrý, teda až na pár výnimiek, to sú tzv. Kravičie studňa, tí tvoria len malé percento našej civilizácie. Čiže človek je v podstate dobrý, to je ako prvé poznanie, čo som mal, a potom som si uvedomil to druhé poznanie, že človek robí chyby, čiže správa sa iracionálne len vtedy, keď je pod vplyvom tej časti svojej mysle, ktorú nemá pod kontrolou. A to keď sa zabrdneme do tej hĺbky, tak ono vyplýva, že väčšina populácie to nemá pod kontrolou. Áno, drvivá väčšina. Lebo ľudia jednoducho sa nechávajú ovplyvňovať čímkoľvek, bez toho, aby si uvedomovali, že preberajú hlúposti. Že vlastne si to ani nevedia v tej mysli. Oni ani ako keby nepremýšľali, že tí ľudia už to robia automaticky. Áno, to čo hovoríš, iba potvrdzuje ten fakt, že keby ľudia vedeli, že niektoré vlastnosti našej mysle nám umožňujú, aby nás iní ovládali a manipulovali s nami, aby nás proste zneužívali. Keby toto ľudia vedeli, tak by sa bezpečne snažili od tej svojej mysli dozvedieť čo najviac. No a to je tá pasca, že od tejto informácie, o tom, ako funguje ľudská myseľ, sú v podstate zatlačené do pozadia a sú málo verejne známe. Ja aj preto robím osvetu a hovorím s ľuďmi, že zaujímaj sa, zisti si, kto si, prečo si tu a ako sa môžeš stať lepším, úspešným, ako môžeš prosperovať. No to je základné poznanie. A človek, ktorý toto pochopí, tak ten vlastne zistí, že jeho najvyšším účelom je pomáhať iným. A pomáhať iným to znamená, že pomôžeš vytvoriť lepšie prostredie, vytvárať novú civilizáciu a to už potom je úplne iná sféra, iná hladina. Áno, ono v podstate, keď to zoberieme z toho aj historického hľadiska, ono v podstate tá psychiatria a tá nevedomosť je taký bojový prostriedok más, ktoré chcú ovládať. Áno, áno. O tomto sa dokonca písali aj vedecké štúdie. Dneska mnoho ľudí
napríklad cvičí na falošných dátach tej štúdie, ktorú nejaký Le Bon, nejaký francúzsky pravedec napísal akože psychológia davov. A mnoho ľudí sa s tým oháňa. Mnoho ľudí sa oháňa s knížkou od toho 1984. Kto to napísal? Rýchlo si nemôžem spomenúť. Nie Orwell? Orwell to napísal a teda bolo to hlavne spropagované. Všetko bolo pod dohľadom CIA. A kto vie, čo je CIA a z čoho vznikla a kedy vznikla, tak ten musí pochopiť, že celá tá knižka nebola ničím iným, len predostretím niečoho, o čom sa uvažuje v zákulisí v tom globálnom kriminálnom syndikáte, kam chcú oni tú tigrizáciu postupným utlačovaním a obmedzovaním dostať. Presne tak. Veď ja spomeniem napríklad tú informáciu, čo som už viackrát spomínal, aj v Euromafii je to spomenuté v dokumente, že v podstate americké vojska, aby sa do Európy nedostali, keby nebola dohoda CIA vlastne s talianskou mafiou, ktorá vlastne zradila nacistov a vylodenie neprebehlo prvé v Normandii, ale na Sicílii. A Sicília jednoducho bola dohoda s mafiou. Čiže vlastne toto je celé CIA. Takto by som to opísal. Proste... Nie, tedy ešte CIA neexistovala. Tajné služby. Tajné služby áno, ale oni mali niekoľko rozvrstvených štruktúr a centrálna špionážna služba, to aj názov hovorí, tam vznikla v podstate na základe skúseností tých nemeckých prevezených tých loptošov v tej operácii, čo som spomínal, Paperclip. Áno. Vtedy oni vytvorili tú novú, takzvanú podzemnú alebo tieňovú vládnu štruktúru. Áno. A CIA aj dodneska má neskutočné právomoci a v podstate to je štát v štáte, to je niečo, čo bežný človek v podstate ani si celkom neuvedomuje, že vlastne tí špinavci, ktorí toto majú v pazuroch, to sú ľudia, ktorí dokážu robiť všeobecné zlo na celej planete. Tam vlastne nebol Hoover, šéf vlastne tých tajných? Áno, tam bol Hoover, potom bol tam Dallas sa volal, tam bol aj starý, Bush tam šéfoval tomu. Všetci najväčší zločinci, ktorí mali vplyv na americké dejiny a ovplyvňovali okolité civilizácie, tak to sú všetko vysoko kvalifikovaní zločinci do CIA. Áno, vlastne to nebola CIA, to bola vtedy FBI, tuším, že on, Hoover, áno, viedol v FBI. Tam vlastne Hoover bol jeden z takých najväčších v podstate zločincov v tej doby. On vlastne prenasledoval aj najväčších vedcov terajšieho sveta, čo ja viem, aj Teslu chcel zničiť, aj, neviem, či aj Edisona, tam viacerí, čo boli skutočne vedci nadnárodného a svetového charakteru, tak práve tento nulák ich chcel zrušiť úplne, že prenasledoval, nahrával spolu s nimi na nejaké vlastne špinavé dáta, tie ich praktiky. Takže áno. To je starý boj to zločineckej skupiny, ja to hovorím globálny kriminálny syndikát, to sú proste ľudia, najhorší ľudia na našej krásnej modrej planete, ktorí sa snažia zničiť to, čo je najlepšie. Zober si jednu z praktik psychiatrie, že keď je dieťa živé a vychovávané slobodne, že není ľahko ovládateľné bez ochoty a schopnosti s ním komunikovať a získať tou komunikáciou porozumenie s tým deťom, tak tu je proste nástroj tohto zločineckého syndikátu je v tom, že učiteľka to nezvládne, tak zavolá psychológa, psychiatra, podhodia ho do týchto pazurov, nasadia mu lieky a z najschopnejších budúcich možných vodcov, čiže živých bytostí, oni urobia trosky. Áno. Tak to likvidujú budúcich vodcov, že to proste vodia na drogy. Ale to je účelové, ono už tieto generácie sú naučené nie, že by vlastne boli zodpovedné za vlastné činy alebo za vlastné deti. Jednoducho oni sa zbavujú zodpovednosti a vkladajú ich do rúk neznámych ľudí, ktorí ho nepoznajú, dieťa sa len narodí a už hopsa, ideme na také kurzy. Ešte len ani detstvo neprebehlo a už musí vedieť angličtinu, nemčinu, musí vedieť plávať, musí vedieť všetko.
A tým jednoducho oni ničia tú osobnosť toho dieťaťa, lebo to dieťa nemá čas ani kedy vyvíjať. Pozri sa. Poznanie, že dieťa je neskutočne silná, malá atomová elektráreň, ktorú máme my ako rodičia za úlohu previesť čo najmenej pozmenenú do dospelosti, to mne otvorilo oči do úplne iných sfér. Keď dieťa necháš ako rodič, ako činiteľ výchovy, to je aj babička, aj učiteľka, proste všetky tie činiteľe, ktoré majú kompetencii alebo popise práce výchovu mladej generácie, Áno. mala by ich jedinou povinnosťou byť garantovať bezpečnosť, aby sa nezranilo duševne a psychicky tak, že by sa to nedalo napraviť. Čiže nechať dieťa poznávať svet samostatnými svojimi akciami, túžbou, vyskúšať si všetko. A keď to dieťa má vlastné skúsenosti, nikto ho už neodžube, hovorím, že ho nikto neotrtkabáti nejakou falošnosťou, pretože on vie, čo je správne, on to má vyskúšané. Ak má dobrého rodiča, teda tie výchovné činiteľe, ak sú na toto nacvičené a sú schopné, tak tomu pôsobiť na jeho vývoj alebo nechať ho slobodne sa vyvíjať, tak to dieťa môže byť veľkým prínosom, veľkou odmenou pre každého rodiča. Áno, lenže systém je momentálne tak nastavený, aby rodičia nemali čas sa tomu dieťaťu venovať. Aby to dalo vlastne v úvodzovkách do výchovy ľuďom, ktorí sú už naučení, ako majú zničiť tú osobnosť toho dieťaťa. No, toto je účelom robené, naháňať človeka, ktorý je viac menej konzumne založený, aby zarábal, čiže musí mať 1, 2, 3 zamestnania, čo nie sú zamestnaní, to sú kriminálnici, to je celá umelo vyvolávaná štruktúra spoločnosti. Rodič, ktorý je zaneprázdnený, to je jedna vec, potom ten rodič nie je vzdelaný, nevie, ako má pôsobiť. Oveľa väčším problémom, ako je toto, je ešte neschopnosť vybrať si dobrého partnera alebo partnerku pre život, lebo presne tak. Toto vidíš aj na tom, že sa rodia deti a každé, napríklad tento náš multitrtko, kolár má každé z inou, čiže má ich 13-15 babami, 15-13 babami a už teraz si nie je ani istý. Plodí deti, ale chápeš, tam to je proste chore. Áno. To ľudia, keď si tvoria vzťahy, tak taký vzťah by mal byť podľa toho, čo ja o tom viem, v tomto veku, v vysokej dospelosti, ľudia by mali vyberať si partnera a partnerku raz navždy pre život podľa overených kritérií. A toto sa nerobí. To proste ľudia veria tomu, že keď sa zamilujú, tak je to raz navždy. No. To je všetko je to inač. Ale všímaš si vlastne, že to je vlastne tlak zvonka, aby neexistovali tieto vzťahy. Nemôžu existovať, lebo stálosť a v podstate také rodinné záznamie, to je problém pre tieto skupiny, aj pre psychiatrov. Pokiaľ bude spokojný a šťastný človek, tak nepotrebuje psychiatra. A on ho nepotrebuje nikdy. To je ten problém pre nich. Psychiatri to sú normálne maskovaní zločinci, pretože oni majú ako jediné aj u nás v Slovensku povolené legálne distribuovať drogy. Rôzne drogy, ktoré nazývajú ich liečivom, alebo pod týmto nejaká podporná látka. Pod týmto kepienkom proste, jak sa hovorí, nainfikujú tela ľuďom, takže že im už potom to nepomôže. Z tohto aspektu ja tvrdím, že psychiatriu treba postaviť mimo zákon. Áno. Sú štáty, kde už sa im to podarilo a my v Slovensku sme na ťahu. Teraz by som povedal taký príklad. Napríklad v Rakúsku sa začína presadzovať, že 30-hodinový pracovný týždeň, to znamená, že aby mal ten rodič viac času na rodinu. Čo je veľmi dobrá myšlienka. A platovo je to vlastne podobné ako ten 40-hodinový. S tým, že vlastne ono to robí tak, vytipujú sa hodiny, kedy by mala byť tá najväčšia záťaž a ostatné dni, nechaj víkend je voľno, nejaký piatok, stredu cez týždeň, aby tie rodiny mali byť v podstate čo najviac spolu. Ako náhle vlastne si
tie rodiny aj ľudia spokojní, už na to prišli konečne, tak jednoducho ten výkon je lepší ako pri 40 hodinách. A tým pádom to všetko so všetkým súvisí. To je stará dialektika, s týmto sa už súdruh Hegel oháňal. Faktom je, že byť závislý na hmote človeka nutí vyrábať, zarábať aj to, čo sa nepredá, potom to ide do skladov, podívaj sa, koľko autiakov je dneska naskladaných, napríklad vieš vlakom do Bratislavy, tak to tam vidíš. Áno. Celé hektáre nastavených autiakov. A táto výchova v podstate mladé, nové generácie o tom, ako byť rodičom a ako sa o dieťa starať, ako si vybrať partnera, ako čeliť zlu v prostredí, ako sa zorganizovať za účelom vzájomného spolužitia na princípe racionality a prosperity. Toto je veľký dlh, ktorý my musíme v Slovensku dostať na patričné miesto, na patričný piedestál, aby sme ukázali, že sa to dá. To je jedna z hlavných úloh, ktoré našu civilizáciu čakajú. Áno, len musíme si aj naliať toho čistého vína, kvalitného nejakého francúzskeho, že ako keby Slováci na to neboli ani pripravení. Jednoducho ľudia na Slovensku, my si to už vieme porovnať, dialógy s Talianmi, so Švajčiarmi, s Rakúšanmi, už aj s tými Čechmi, že sú na úplne inej úrovni ako chápanie Slovákov v tej najpodstatnejšej téme, a to je vlastne život, ktorý žije ten človek sám. Ako keby Slováci boli vlastne naučení byť skutočne tými otrokmi, nerozmýšľať, zhadzovať svoju vlastne to, čo má on za povinnosti, svoje povinnosti hádzať na iného, svoje problémy na iného. Ako keby človek na Slovensku ani nechcel byť sám sebou. Neháň ľud môj. Tu je problém vo vzdelaní. A keď si pozrieš časovú stopu tohoto národa, aké dlhé generácie sa tu vystredali trúpy zločincov, dobyvateľov, utlačateľov a prežili sme. To znamená, že toto máme my na časovej stope. Je to genetické línii týchto ľudských tiel, ktoré tu používame, nejakým spôsobom zakomponované, a jedinou cestou, ako je toto možné zmeniť, je vzdelávať ľudí, pretože vzdelaný človek, ten už zdvihne hlavu a už sa nenechá tak ľahko manipulovať a oklamať takými špinavcami, ako je hranol alebo neviem. A 3 bodky je ich veľa. No. Ale ja som len tak chcel narážať, lebo aj Veľká Morava, ak si pamätáš nejaké tie udalosti, tak vyhnali Pribinu a v podstate Svätopukové deti sa rozbili jedna radosť a tie priúty nefungovali. Čiže aj tá mentalita Slovákov vlastne nie je taká ideálna a tiež by sa malo na tom pracovať, že jednoducho najväčší stavený kámeň by mal byť samotná rodina a komunikácia v rodine, aby ľudia si začali znova veriť a aby jednoducho v každom nevideli zradcu. Vieš? A ja aspoň takto... To, čo hovoríš, má svoju logiku a má to aj opodstatnenie v tom chorom systéme vzdelávania, ktorý tu máme. Málo kto ti povie, že základom čohokoľvek je moje vlastné bytie. Tvoje bytie, proste bytie jedinca. Jedinec, ktorý dokáže byť úspešný a vie spolupracovať, je nevyhnutnou podmienkou toho, aby nejaká spoločnosť mohla prosperovať. Ďalšou podmienkou je, aby ten jedinec bol schopný prispieť k reprodukcii svojho rodu. To znamená nájsť si partnera alebo partnerku podľa toho, aké má vrodené pohlavie, aby mohol zabezpečiť obnovenie svojho rodu, svojej generácie. Áno. Toto je bežne považované za rodinu, ale tá rodina je nadstavbou nad jedinca. Čiže ak nie je funkčný, schopný, múdry jedinec, nemôže ani rodina fungovať. A keď sa tu šíria blúdy, že rodina je základ spoločnosti, to len preto, aby zahnuli skutočnú podstatu javu,
že základom spoločnosti je vždy ten úspešný a múdry jedinec, ktorý dokáže v rámci rodiny vychovať a zachovať svoj rod, svoju generáciu a vychovať deti tak, aby mohli oni fungovať aj v iných skupinách, nielen v rodine. Najväčší prúser je v tom, že u nás je tzv. Povinná školská dochádzka, čo je proste zločin proti tým deťom. Povinná školská dochádzka bola zavedená Máriou Tereziou a do tej doby v podstate sa pokúšali rôznymi reformami to akože napraviť alebo vylepšiť. Áno. Ale ani raz sa im to nepodarilo do takej miery, aby mali skutočný, hodnotný, skvelý produkt, za ktorý by som napríklad ja bol ochotný zaplatiť. Áno. Že to dieťa vychovajú na život tak, že to stojí za odmenu. A to je jedno, či peniazmi, alebo zaplatíš nejakou inou formou výmeny, pretože tá výmena môže mať rôzne formy. A ďalšia vec, ktorá tu je, zabudáme na úlohu ľudstva. Všetkých rodov, ktoré ľudstvo tvorí, čiže nemôžeme vôbec súhlasiť s tým, aby sa medzi sebou robili rozbroje medzi národmi, medzi rasami. To sú zločinecké manévre na to, aby tú masu položili jedného proti druhému a rozoštvali ich tak, aby sa ničili. Nikdy vojna nevznikne medzi štátmi, keď tam nebude tretí, ktorý tú vojnu bude provokovať. A teraz si zober, že okrem toho, že máme ten prvý stupeň človek, druhý stupeň reprodukcia, alebo kreativita, nová generácia, tretí stupeň skupina rôzneho stupňa, tretí stupeň veľké ľudstvo. Ty vezmi, že okolo nás tým pádom existuje množstvo živej prírody. Áno. A to je buď rastlinná, alebo živočíšna. Ďalej okolo nás existuje množstvo neživej prírody, kamene, minerály, pohoria, voda. A toto všetko sú také činiteľe našej existencie, ktoré, keď podporujeme ich dobré fungovanie, tak ako celok máme nárok prežiť. A ak ktorékoľvek z týchto sfér nášho prostredia je problém, tak znižuje aj schopnosť byť úspešný tých ostatných prvkov. Keď je človek hlupý, nevyberie si dobrú partnerku. Keď nemá dobrú partnerku, porúdia deti, ktoré nevedia dobre vychovať. Áno. Keď nevychovajú dobre deti, tie deti sa neuplatnia v živote, stávajú sa z nich závisláci na všeličom, možno len nie na produkcii, čiže nie na tom, aby tvorili niečo, čo ostatných od nich budú ochotní prevziať a bude to pre nich užitočné. Ak toto nefunguje, tak potom celkovo to ľudstvo sa zvrháva a dochádza k vojnám a podobným špinavostiam. Teraz napríklad urobili ten veľký trik s tzv. Pandémiou. A to sú všetko nástroje na ovládanie masy, ktorá je dezinformovaná, a keď je dezinformovaná, tak sa ľahko stiahne do ulici a nechá sa manipulovať. A toto robí väčšina ľudí. Iba 20% z nás tomu nepodľahlo a boli sme schopní tých ostatní nejakým spôsobom povzbudiť, aby sa nenechali potrtkabáčiť. To isté je v podstate aj ten v úvodzovkách konflikt na Ukrajine. Tam úplne iné pozadie, ako sa prezentuje. Takže ono celkovo vždy je aj cez tie médiá, cez všetko inak posúvané. A keď sa vrátim k tomu školstvu, jednoducho školstvo je nastavené tak, aby sa mladý jedinec dostal k informáciám, ktoré na 99% v živote nepotrebuje. Sú to veci, ktoré nie sú spojené s jeho bytosťou a ono reálne sa vytvára všeobecný jedinec a nie originál. Ono z originálov sa robia úplne, že kópie, doslova. Nehľadajú sa tie talenty v tých jednotlivých deťoch, ale práve naopak vsúvajú sa veci, ktoré musia mať tie deti. No veď toto je už zvládnuté, existujú moderné vzdelávacie metódy a spôsoby, ktoré ešte samozrejme tento systém nadvlády nad našou civilizáciou neakceptoval len kvôli tomu, že by to ohrozilo jeho všemocné postavenie. A toto je jedna z vecí, ktorú musíme dostať do povedomia našej slovenskej ľudovej pospolitosti, že dá sa vychovávať človek spôsobom takým, ktorý ho privedie k prosperite
a k úspešnosti. Existujú také metódy. Áno, a my si aj tiež povedzme otvorene, že čo znamená prosperita. Jednoducho nemusíme to brať ako prosperita finančná, ale hlavne tá duševná. To uvedomenie si, že kým človek je, kam smeruje a aké má ciele. Lebo 90% ľudí teraz momentálne v súčasnosti ono prežíva z dňa na deň, z mesiaca na mesiac, bez akýchkoľvek cieľov a nejakej vnútornej hodnoty. Teraz si Pali zatiaľ do niečoho, čo by sme mohli rozoberať ďalšiu hodinu. Navrhujem, aby sme v tomto bode našu nahrávku uzavreli s tým, že môžeme si dať na budúce otázku motivácie, otázku cieľov, otázku spôsobov a tam by sme sa tomu venovali podrobnejšie, aby toho nebolo naraz takto veľa. Dobre, jasné. Takže chcem sa ti poďakovať za úžasný dialog. Skutočne ideme do hĺbky tak, ako málo kto a veľmi, veľmi sa teším z toho, že malo by to všetko chodiť takto von, lebo o čom človek nepočuje, nemá šancu ani rozmýšľať, nevie, že niečo možno ani také existuje a čím viac ľudí sa začne zamýšľať nad tým, že čo je potrebné pre seba samého, tým krajší svet bude pre nás všetkých. Dobre, teraz si povedal jeden podnetný okamžik, pochytil som, počul tam, že čo človek nepočuje. Môžem završiť teda svoje dnešné účinkovanie jedným pokusom o vtip. Naše slovenské ľudové porekadlo dlho sa používalo v tom znení, že podľa ptáka poznáš po perí a človeka po reči. Falošná informácia, ktorá len nasvedčuje tomu, že ako bola naša slovenská ľudová pospolitosť utláčaná a dezorientovaná. Pretože v skutočnosti nestačí počúvať, čo kto hovorí, ale musím sa pozrieť, čo koná, aký má produkt, čo urobil preto, aby sa okolie malo lepšie. Čiže porekadlo sa v tomto okamžiku novelizuje a znamená, že vtáka poznáš po reči, vtáka poznáš po perí a človeka len podľa jeho skutkov. Nestačí počúvať, musíme sa pozerať. Skvelé, sme završili dnešnú tému. Tešíme sa na ďalší diel, tam si znova rozoberieme trošku iné aspekty pohľadu na človeka, ako rozmýšľať by mal a reálne, aby sme sa stali ľuďmi, na ktorých sami budeme hrdí. Takže ďakujem ti za dnešný čas a prajem ti všetko dobré do ďalších hodín a dní. Takže Vladimír Vizoň, ešte raz ďakujem za krásny podcast, alebo v podstate prvú sériu Do hĺbky s Palim.